Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok ostro reagoval na rozhodnutie Európskej únie týkajúce sa Ukrajiny. Podľa neho môže mať vážne dôsledky aj pre Slovensko. Európska únia podľa ministra vyhovela požiadavke ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského v otázke dočasnej ochrany mužov vo veku brannej povinnosti. Šutaj Eštok tvrdí, že vzhľadom na rastúci počet dezertérov a násilných odvodov na Ukrajine možno očakávať zvýšený tlak na hranice a viac pokusov o nelegálne prekročenie hraníc. Minister zároveň uviedol, že Slovensko situáciu pozorne monitoruje a je pripravené chrániť svoje hranice. Podľa jeho slov môžu pribúdať aj prípady podvodov a korupcie spojené s nelegálnou migráciou. Šutaj Eštok zároveň pochválil policajný zbor a vyhlásil, že slovenské bezpečnostné zložky už v minulosti dokázali zvládnuť podobné situácie a sú pripravené aj na nové výzvy. Vo svojom vyjadrení použil aj silné slová. Povedal, že heslo do posledného Ukrajinca podľa neho vstupuje do svojej finálnej fázy a Slovensko musí byť pripravené na možné zhoršenie bezpečnostnej situácie u svojho suseda. Otázkou teraz zostáva, či sa jeho predpovede naplnia, alebo ide len o politické varovanie. Aký je váš názor? Napíšte ho do komentárov a nezabudnite odoberať minútovú politiku.